Ahojte, vítam vás pri historicky prvom videotutoriáli skupiny na Facebooku Blender Slovakia. Moje meno je Jozef Zajac alias Zajo. Počítačovej grafike sa venujem zhruba 15 rokov. Mojím primárnym programom, alebo teda s ktorým viem najlepšie robiť, je 3D Studio Max. Tým chcem povedať toľko, že budem sa snažiť v podstate vstúpiť do Blendera ako užívateľ, ktorý predtým používal 3D Studio Max a momentálne sa snaží odovzdať svoje skúsenosti formou videotutoriálu a formou softveru, ktorý je vyvíjaný ako open source. A tak poďme na to. Takže dneska, alebo teda ten prvý tutoriál by mal byť venovaný užívateľskému prostrediu. Používam Blender v podstate aktuálnu alebo ten posledný build. Odkiaľ si ho môžete stiahnuť, tak to nájdete aj na našej Facebook stránke Blender Slovakia. Takže mám stiahnutý Blender, spustil som si inštaláciu. Po inštalácii teda mi naskočí prvý tzv. Flash screen alebo welcome screen, na ktorom vidíme aktuálnu verziu a číslo buildu. V prípade, že ste už v minulosti vytvárali nejaké súbory alebo ukladali nejaké súbory, tak sa dokážete vrátiť k poslednému uloženému súboru, alebo teda aktuálne k súborom, s ktorými ste pracovali. Takže na to, aby sme si všetky veci prešli spoločne, tak začnem tým, že si vyresetujem užívateľské prostredie a nastavíme si pár nastavení, pomocou ktorých sa aj mne ako 3D Studio Max užívateľovi bude lepšie pracovať. Takže prvá vec, naloadujeme si Factory Settings a vidíme v prípade, že máme akékoľvek zmeny alebo proste máme nejaké rozhádzané užívateľské prostredie a chceme mať to pôvodné, tak kedykoľvek vieme načítať Factory Settings a získavame to pôvodné východzie nastavenie. Aby sme vedeli lepšie sledovať priebeh nejakých klávesových skratiek, tak existuje na to šikovný add-on, ktorý hneď teraz pustím v User Preferences, Add-ons. Pomôžem si kľúčovým slovom Key a je to tzv. Screencast Keys. Tento keď si zapnem, je to add-on, ktorý není štandardne aktivovaný, čiže jeho treba aktivovať a potom sa dá vlastne v rámci programu používať. Takže aktivoval som si add-on, avšak ešte je tu jedna vec, ktorú potrebujeme aktivovať, a to potrebujeme aktivovať Screencast Keys. Spravíme to takým spôsobom, že to malé plusko, ktoré sme mali, tým sme to otvorili, dám Start Display a teraz sa mi zobrazujú všetky klávesové skratky. Takže keďže viem klávesovú skratku, ktorou sa zatvára tento Transform Tool, je to N, zatvorí sa mi to, vidíme tu klávesovú skratku, plus vidíme tu zobrazenie myši, a ktorým tlačítkom myši aktuálne vykonávame nejakú akciu. Takže poďme ešte k tým nastaveniam. Ako som už niekoľkokrát spomenul, vychádzam z 3D Studia Max, čiže niektoré nastavenia nastavím tak, ako sú mi prirodzené. Prvá z vecí je, ktorá je trošičku neštandardná pri Blenderi, a to je selekcia pomocou pravého tlačítka. Myslím si, že 99% programov, ktoré poznám a ktoré používam, používajú na selekciu ľavé tlačítko, takže urobím tak aj v tomto programe, čiže nastavím v nastaveniach input, čiže vstup, select with, vybrať pomocou ľavého tlačítka. Ďalšia vec, ktorá sa mi celkom osvedčila, je spôsob, akým sa točíme okolo objektu. Osobne mám radšej trackball style, takže nastavíme toto nastavenie na trackball. Ešte je tu jedno nastavenie, ktoré môžu, ale nemusia byť nastavené,
a to je Continuous Grab, čiže znamená, že pokiaľ sa dostanem na kraj užívateľského prostredia, dajme tomu úplne doprava, tak štandardne by sa mi tam zastavil kurzor, pokiaľ potrebujem ísť ďalej a dajme tomu robiť nejakú transformáciu, tak využívam vlastne Continuous Drag a tým pádom môžem ísť ďalej. Skúsim sa pozrieť, či tu je ešte nejaké nastavenie. Pozriem si v editing. Release confirm pri transformácii nám môže uľahčovať vlastne, keď pustíme tlačítko myši, tak sa nám zastaví transformácia. Zaškrtnem si to a ešte v interface je tu jedna taká pre mňa šikovná vec, na ktorú som si zvykol v 3D Studio Max, a to Rotate Around Selection. Čiže otáčať sa vždy okolo selekcie. Čiže keď mám vybraný nejaký objekt, tak okolo neho sa točím. Keď mám vybraný nejaký bod alebo nejakú hranu, tak sa točím okolo nej. Takže v tomto prípade použijem Rotate Around Selection. Myslím si, že toto by mohli byť základné veci, čo sa nastavení týka, ktoré sú trošičku odlišné ako teda štandardné nastavenia Blenderu. Takže ja si tieto nastavenia uložím, prípadne si ešte uložím ten súbor, ktorý som vytvoril, čiže v tomto prípade je to môj nejaký štart súbor. Uložím. Takže poďme na užívateľské prostredie. Užívateľské prostredie je rozdelené na niekoľko častí. V prvej, v hornej časti vidíme verziu programu, vidíme, aký máme objekt zvolený, koľko plôch má ten objekt, koľko vrcholov má ten objekt, koľko lámp je v scéne a akú časť pamäte zaberá naša daná scéna. Ďalej tu máme možnosti rozloženia užívateľského prostredia. Toto je defaultné nastavenie. Podľa toho, čo potrebujeme robiť alebo na čo ideme Blender využívať, tak sa môžeme prepínať medzi jednotlivými užívateľskými, teda rozložením užívateľského prostredia. Prvé, alebo teda jedno z nich je animation, čiže pre animáciu, pre compositing alebo skladanie renderov, defaultné teda, ktoré sme mali aj na začiatku, Game Logic, ktorá pomáha vytvárať hernú logiku v Blender Game Engine. Potom tu máme motion tracking, čiže keď trackujeme v rámci videa nejaký pohyb. Pokiaľ chceme niečo skriptovať, tak tu máme scripting, UV editing, vytváranie UV koordinátov a video editing pre editovanie videa. Vrátim sa teda ku štandardným defaultným nastaveniam. Ďalšiu možnosť tu máme pridávať si ako keby scény, tie si môžeme neskôr vyberať. Dostanem sa k tomu niekedy, keď to bude užitočné. Tu si nastavujeme Blender Render Engine, čiže buď používam Render Engine, či používam Game Engine, alebo tzv. Cycles Render, ktorý dokáže využívať pre render aj grafickú kartu. Pre starších, alebo teda užívateľov, ktorí používali staršiu verziu Blenderu, možno vám tu chýba taká maličká ikonka v tvare takých dvoch šípok, ktoré idú od seba. Je to ikonka, ktorá sa tam už nenachádza, ale klávesová skrátka pre túto ikonku je Alt F11, ktorá nám prepína vlastne Blender do zmaximalizovaného okna, čiže stratí sa nám to klasické Windows okno alebo ten rámik okolo toho okna, čiže viem využívať plne obrazovku alebo teda rozlíšenie obrazovky. Takže poďme rád za radom. V strede najväčšie okno, ktoré tu máme, je pohľad, v ktorom pracujeme, takže toto je tzv. Viewport, v ktorom si môžeme prepínať odkiaľ alebo akým spôsobom sa chceme pozerať na ten objekt. Tento viewport môže byť rozdelený na 4 časti, čiže klávesová skratka, takto poďme bez klávesovej skratky najprv. Užívateľské prostredie, alebo teda ten viewport si môžeme prepínať cez záložku View
a tu máme view kamera, ľavý pohľad, pravý pohľad, zadný pohľad, horný, dolný a tak ďalej. Čiže máme tu jednotlivé typy pohľadov. Plus máme tu tzv. Toggle quad view, čiže prepnúť si užívateľské prostredie na quad, čiže na 4 pohľady. Klávesová skratka, ako bolo pred chvíľou vidieť, je Ctrl Alt Q a takýmto spôsobom sa vlastne prepnem na 4 pohľady. Pokiaľ sa chcem vrátiť alebo chcem zmaximalizovať niektoré z týchto okien, tak opäť môžem použiť klávesovú skratku Ctrl Alt Q. Dôležité je, kde sa nám nachádza kurzor. V tom pohľade, v ktorom sa nám bude nachádzať kurzor, tak sa nám maximalizuje v rámci viewportu sa nám maximalizuje ten pohľad, ten daný pohľad. Hej. Čiže napríklad pravý. Ešte je tu jedna vec v rámci maximalizácie pracovnej plochy a to je klávesová skratka, alebo teda máme tu funkciu Toggle Full Screen, čiže zväčšiť na plnú plochu. Použijeme klávesovú skratku Ctrl a tlačítko hore, čiže Ctrl a šípka hore. Nám zväčší tú pracovnú plochu. Pokiaľ by sme si ju chceli ešte viacej zväčšiť, tak tu máme Object Tools, ktoré si môžeme cez Tool Shelf vypnúť. Čiže ďalšie dve klávesové skratky, ktoré budú pre nás veľmi praktické, je klávesová skratka T a klávesová skratka N. Takže vypli sme Tool Shelf. Môžeme tu použiť aj maličké plusko, ktorým to vyvoláme, ale cez klávesové skratky dokážete pracovať o mnoho efektívnejšie, o mnoho rýchlejšie. A takýmto spôsobom dostávam maximálnu pracovnú plochu a vidím tam teda jeden viewport zmaximalizovaný na takmer full screen. Takže klávesová skratka T, Object Tools a N, Transform. OK. Keď sa chceme vrátiť, tak použijeme opäť klávesovú skratku Ctrl a šípku nahor, čiže Ctrl, šípka nahor nás vráti do vlastne toho zmenšeného užívateľského prostredia, čiže vidím tu všetky ostatné panely. Poďme k tým jednotlivým panelom. Vľavo vidíme Object Tools, kde máme, pomocou ktorých môžeme transformovať objekt, môžeme ho vyhľadzovať, môžeme nebudem zachádzať do detailov. Pokiaľ máme spustenú nejakú aplikáciu, tak sa nám to, alebo teda nejaký add-on, ak máme spustený nejaký add-on, tak sa nám to môže tuto zobraziť vlastne v ľavej časti dole, jak je operátor. V tejto časti Transform vidíme aktuálnu pozíciu objektu, ako je ten objekt natočený, aké sú rozmery toho objektu a mimo iného tam môžeme spúšťať, ako sme si na začiatku ukázali, spúšťať a zastavovať screencast keys, čiže klávesy, ktoré stlačame, aby ich bolo pekne vidieť. Ďalej tu máme pravú časť, čiže toto vypnem. Ďalej tu máme toto pravé menu, ktoré sa skladá z dvoch častí. Horná časť je tzv. Outliner. V outlineri sú vymenované všetky objekty, ktoré sa nachádzajú v scéne. Ak si všimnete, že idem medzi ľubovoľné dve časti, tak si môžem jednotlivé okienka zväčšovať, zmenšovať. Čiže môžem si zväčšiť, v outlineri si môžem rozkliknúť objekt. Druhá časť tohto pohľadu je tzv. Properties, čiže sú to vlastnosti objektu a tu máme schované objekty alebo teda nastavenia pre scénu, svet, objekty, použitie nejakých väzieb, modifikátorov a tak ďalej a tak ďalej. K tým sa dostaneme postupne. Môže tu vzniknúť otázka, že akým spôsobom si môžem, teda ešte spomeniem tú spodnú lištu. Spodná lišta je tzv. Timeline, časová lišta, kde vidíme, koľko frameov má naša daná animácia, kde sa v rámci tej animácii nachádzame. Môže tu vzniknúť otázka, ako customizovať užívateľské prostredie. Je to na prvý pohľad nie až také jednoznačné, ale hneď ako si to ukážeme,
tak sa to stáva jednoduchým. Takže prvá vec, chcem rozdeliť toto okno, čiže pohľad kamery na dve polovice. Idem vpravo hore, čiže chcem ich rozdeliť vertikálne na dve vertikálne pohľady. Použijem taký ten šrafovaný roh, kliknem ľavou myšou a vytiahnem si tu druhé okno. Vidíte, že to, čo sa nám nachádza tuto, alebo čo sa nachádza v oknách, tie transform máme aj tu. Čiže pokiaľ by som chcel mať toto preč, stlačím si T-čko, po prípade keď chcem Object Properties, alebo Transform Properties a tak ďalej, tak si stlačím N-ko. Akým spôsobom môžem spojiť tieto pohľady? Môžem to urobiť tak, že kliknem zase na túto prúžkovanú časť a potiahnem, teraz som to rozdelil horizontálne a poďme to spojiť, takže urobím klik smerom hore, tu sa mi objaví vlastne šípka, ktorá mi ukazuje, akým spôsobom sa mi budú spájať pohľady, takže spojím to jedným smerom a cez klik doprava druhým smerom. Takže ešte raz rozdeľujem klik a keď idem doľava priamo, tak mi to rozdeľuje vertikálne. Pokiaľ to chcem rozdeliť horizontálne, tak idem z hora dole a mám horizontálne rozdelenie, takisto vlastne to nadpájanie. Myslím si, že toto by mohlo byť, čo sa týka užívateľského prostredia, relatívne všetko. Pokiaľ sa potrebujem pohybovať v užívateľskom prostredí. No, vidíte. Takže poďme na to. Ešte je tu jedna vec, a to prepínanie medzi perspektívnym a ortogonálnym pohľadom. A to sa deje pomocou View and Persp. Na numerickej klávesnici je to 5 a pre prepínanie jednotlivých pohľadov takisto tu máme numerickú klávesnicu. Takže prepol som sa teraz do perspektívy. Akým spôsobom manipulujem s pohľadom? Takže prvá vec, ktorú potrebujem robiť, je otáčanie pohľadu. Otáčanie pohľadu alebo otáčanie sa okolo objektu je jednoduché. Stlačím stredné kolečko myši a rotujem alebo teda pohybujem myšou doprava doľava. V prípade pohybu doprava doľava sa mi točí objekt v z-ovej osi, to znamená v tejto zvislej, takýmto spôsobom. Tu vidíme osy x, y, z. V prípade, že mám stlačené tlačítko, idem hore-dole, tak sa mi tak si nakláňam hore-dole pohľad. V prípade, že si chcem posunúť pohľad, tak to robím pomocou shiftu, čiže stlačím si klávesu shift a hýbem myšou, čiže cez shift a stredné kolečko plus hýbem hore, dole, doprava, doľava. A pokiaľ chcem zoomovať, alebo teda približovať, môžem použiť buď kolečko, ako vidíte je to tzv. Inkrementálne priblíženie. V prípade, že chcem plynulo prechádzať, tak si stlačím Ctrl a stredné tlačítko myši a približujem doprava doľava. Hore dole. Hore dole sa približujem. OK. Poslednú vec, ktorú si ukážeme si, že akým spôsobom sa môžeme prepínať do mriežkového modelu, alebo teda môžeme prepínať pohľady, a to robíme pomocou tejto ikonky. Zobrazujeme objekt buď ako bounding box, to znamená, že iba zjednodušený box okolo objektu, čiže môžete mať gulu a bude sa zobrazovať iba zjednodušený box. Wireframe, čiže ako sieťový model, potom tu máme solid, čiže vyplnený model, a máme tu texture. Prípadne, že máme objekt natexturovaný, tak nám zobrazuje pri tom poslednom nastavení aj textúru. Tu môžu niektorí maxisti si položiť otázku,
akým spôsobom si vyznačím hrany na tom objekte, pokiaľ by som ich chcel mať viditeľné. Urobím to následovne, trošku zajdem niekde inde a to do záložky, v záložke Properties, áno, v záložke Properties zajdem do záložky Object a v danom objekte v záložke Display kliknem na Wire. Čiže teraz už nezávisle od toho, či budem mať ten objekt zvolený alebo nie, takže ja si pomocou A si odselektujem objekt, alebo A znovu si označím všetky objekty v scéne, takže pomocou A mám deselektnutý objekt a zobrazuje sa mi s wireframeom. Čiže nejde to priamo cez viewport nastaviť, ani cez viewport shading, ale ide to priamo cez objekt, čiže na objekte si zobrazím wire. Dobre, takže myslím si, že toto by mohlo byť pre dnešok všetko, čo sa týka dnešnej lekcie ohľadom užívateľského prostredia. Verím, že ste sa niečo nové priučili. Možno niektoré klávesové skratky môžu byť užitočné, možno niektoré veci ohľadom niektorých nastavení, možno nastavenie screencast keys. Verím, že vám to niečo dalo a verím, že sa čoskoro stretneme pri pokračovaní tejto série tutoriálov. Ďalší tutoriál by sa mal venovať manipulácii s objektom, ako sa dostať dovnútra do toho objektu, aké typy manipulácie objektu poznáme a akým spôsobom môžeme objekt uchopovať a umiestňovať alebo posúvať k inému objektu. Takže toto by bolo pre dnešok všetko, takže za Blender Slovakia sa s vami lúči Zajo.